Takže dámy a páni, vítajte pri ďalšom videjku. Dneska tu máme Let's Play z hry Minecraft. Stala sa nám taká vec, dala som aj hlasovanie na Discorde, takže rozhodli ste vy. Zmazol sa mi môj starý save, takže začíname bohužiaľ od začiatku. Vy ste si odhlasovali, že áno. Mne sa to už, ak sa priznám, už nechcel moc točiť, lebo mal som z toho nervy, ale keďže to chcete, tak to chcem už aj ja, takže poďme sa na to vrhnúť. A ešte pred videom by som chcela poďakovať Deli, ktorá mi spravila takýto krásny fanart s čiapkou, ako druhému Just Muffinovi, ktorý mi tiež trošku vylepšil fanart, takže veľmi si to cením. Ďakujem, ste super. A ak náhodou ma chcete podporiť, tak keď mi dáte odber dole, tlačítko pripojiť a môžete sa stať môjim členom. Dobre, my si vytvoríme svet, klasika, nazveme si ho YouTube. YouTube Rock Hanek, bude to survival, difficulty dáme normálny, komandy necháme tak, čestku si nebudeme dávať a jo, môžeme ísť na to. Ešte sa to trošku načítava, ako vidím. Dobre, takže ako môžeme vidieť, tak sa nám to ešte trošku kúše, lebo sa nám to ešte načítáva, ale už to bude v pohode. Takže, ako prvé si zoberieme nejaké dřívy, pretože budeme potrebovať drevo, to je základná vec. Potom budeme potrebovať rýchlo nejaké ovce zohnať na mape, už vidím, že sú tam včely nejaké. Ovce tam zatiaľ žiadne nevidím, takže spravím si crafting. Tyčky a jo, musíme dotiažiť tento strom. Žiadne levitujúce stromy. Ľudia, kto necháva takto levitujúci strom? Priznajte sa dole do komentáru, napíšte, že kto. Pravo dole ten čas pri bare si nevšimajte, to je iba čas, aký mám zapnutý Minecraft. Tento biom sa mi páči, tu máme aj veľa jedla. OK, takže tuto sa trošku... Pôjdeme sem k tým kameňom, čo vidím na tej mape. Tam by mohlo niečo byť. No... Presne toto. Presne niečo takéto som hľadala. Ale tak najprv si zabijeme tie prasiatka, čo tam boli. Bo potrebujeme jedlo. Samozrejme, že pôjdeme najprv do jaskyne. Čo iné by sme robili. Crafting máme. Zatiaľ si spravíme len drevený meč na rýchlovku, kým ich tu pozabijeme tie prasatá. Crafting si berem. Nice, dobré. Takže jedno prasa. Nice. Ešte ich tu je viac, lebo jedla do jaskyne nie je nikdy dosť, ľudia. To si zapamätajte, že jedla do jaskyne nikdy není dosť. To je toto mini prasíčko, to tam necháme, nech tam žije svoj život, to mi vôbec nevadí. Tu je toto, to si zoberieme. Je tu lavové jazero, to nechceme, to zahasíme dem, tak? A inak ľudia, chcela by som vám povedať, že táto Minecraft séria bude vychádzať každý piatok, buď o 17. alebo o 18. Takže o 5. alebo 6. Už začíname mať celkom dosť jedla. Dobre, to nám asi bude zatiaľ stačiť. Nejdeme zatiaľ nejaké extrémy brať. Ja som tam videla, že sú tam aj tie, jak sa to volá, bobulky. Lesné bobulky. A teraz ich tu nemôžem nájsť. Ale fakt som okolo nich išla, okolo tých červených. Viete, čo myslím? A sú to ešte prasiatka, tak si ich zoberieme rovno. Nech keby sme dlhšie v jaskyni, nech nehľadujeme hlavne. OK. Ešte tu si zoberieme a ideme do jaskyne. To nám zatiaľ asi bude stačiť. 25. Ja si myslím, že hej. Ak nenájdeme po ceste ďalšie. Zobík tam bol. Tu máme ďalšie, tak sa zoberieme rovno. To by bola škoda ho tu nechať, keď ho rovno vidíme. Dobre, 29 mesička, to by nám mohlo stačiť zatiaľ. Ideme sem dole. Ja to tu podropujem takto, hop, hop. Hop, ani sme sa nehytli. Nice. Teraz si potrebujeme spraviť krompáč. Naťaže 3 kamene. Dostaneme aj achievement Stone Age. Nice. Dobre, spravíme si takýto teraz. Stoneový. Potrebujem paličky. Inak dúfam, že Jojko, môj malý brat, pozerá tento diel, ak áno, tak ťa pozdravujem a neboj, už bude veľa Minecraftu, lebo minule sa mi stiažoval, chápete, že málo točím, že mám málo diel Minecraftu. No tak viete, ja to musím napraviť, môj brat mi povedal, tak musí byť veľa dielov. Dobre, spravíme si ešte pec, ktorú si tu hodím. Môžeme spaliť ten meč a dáme si to mäso nejaké vypaliť. Kým to tu naťažím, ty kokso, to bude trvať celkom. Rovno tam dám to uhlie, lebo ten meč, vidíte, ten už zhorí. Ježiš, mňa napadlo, že aj ten krompáč sme tam mohli dať, ten určite nevyužijeme. Nevadí. Zatiaľ to bude takto. Tu odkopem toto uhlie. Inak takisto napíšte do komentáru, akú veľkú dĺžku videí chcete. Ja by som preferovala asi tak okolo 15 minút. Ak chcete 15, 20, 25, kľudne povedzte vy. Ja také diely kľudne budem robiť, mne to nerobí problém. Ja len chcem podľa toho, aby ste sa vy na čo mali pozerať, aby vás to bavilo, chápete, lebo nechcem vás pri videu držať hodinu alebo tak. OK, dali sme si stejčiky. Tu je ďalšie uhlie, ne? Škoda je, že sú tam irony, to nie sú irony. Zoberieme si ešte tento coal, čo tu vidíme. Ja počujem vodu. To je dobré, ale viete čo nie je dobré, že vidím už skeletonov na tej minimapke. To sa mi moc nepáči. Tak prepáčte, sa furt kúkam tam.
Len ja som zvyknutá, že takto streamujem a čítam chat, ale teraz ja natáčam videjko, takže to je celkom rozdiel. Takisto dúfam, že sa vám animácia páčila, lebo bola pecková, ja som urobila vyše 50 hodín čistej práce, ty kokso, takže zabralo to dosť. Myslím, že zhliadnutia tiež ukázali dosť. Aktuálne je 23.1. a je tam 11 000 zhliadnutí, čo je wow na môj kanál. Dúfam, že si to všimol Moon, akože mohol by, to by som bola veľmi rada. Viete, čo sme zabudli zobrať? Ja mám málo dreva. Irony bereme. Nice. 3, akurát na krompač. Dobre. OK, súhlasím s týmto. Spravíme si ešte jeden pec, však to nevadí, môžeme ich mať koľko chceme. Sa to stakuje. Tu dáme vyrobiť tie irony. Spravíme si rýchlo sekerku a idem hore naťažiť ešte drevo, pretože toto nám vôbec nebude stačiť. Ale nejaké, čo nemá 500 metrov ideálne, hej. Či to sú všetky také 500 metrové stromy? Vidím tu veľa ovečiek, čo je good, ale my zatiaľ asi nepotrebujeme, asi nám budú zavádzať čísť, zoberieme si ich. Ale tak asi si ich rovno zoberiem, keď už sú tu, lebo Boh vie, kde sa zjavíme, keď budeme ťažiť dole v jaskyni. Dneska by som chcela nejaký aspoň full iron spraviť, to by bolo nice, keby sme to spravili, aspoň to. A ďalej uvidíme, ako sa nám bude dariť. OK, keďže sú tu tie ovečky, tak si ich rovno zoberieme 3. Tak, dobre. Máme 3 vlny, to nám zatiaľ stačí, ale ešte si zoberiem nejaké drevo, lebo 20 si nemyslím, že bude stačiť. Aspoň 40 ich máme. Na mape vidím creepera, to sa mi vôbec nepáči. Vôbec. Došťahnem naň. Ne, tam ešte jedno, tak musím dať pod seba. Môžeme ísť do jaskyne, máme 43 dreva, to by nám mohlo cca vystačiť, si myslím. Takže ideme sa tam vrhnúť. Najlepšie by bolo, keď sme našli dedinu a zabývali sa pri nej. To by bolo nice. OK, takže máme na ironovi. Oh yes, to sa mi veľmi páči. Počkaj, tuto môžeme takto. Stejčiky vypálené skoro. Zatiaľ si spravíme torčky, nech máme. To si dáme sem do zásoby. Spravíme si ich ešte trošku viac. Ešte rýchlo 2 mesa, nech sa vypalia. Zoberieme si zatiaľ crafting. Posledné masíčko, vypalca. Nice, bereme. OK, a môžeme ísť preskúmavať, už sa aj tak stmieva, takže akurát ešte si zoberieme čo najviac uhlia, lebo uhlia nie je nikdy dosť a hlavne keď budeme všetko torčkovať, potrebovať na vypálenie, lebo dole, keď sa dostaneme do minusových hodnôt v jaskyniach, tak tam moc už toho uhlia nebýva. Neviem, či to viete, ale jo, je to tak. Teraz sú podstatné pre nás irony, čo najviac ironov potrebujeme. Potrebujeme zombičie maso. Tu je ďalšie. Potrebujeme si spraviť štít a ešte armor, pretože keď sme takýto holí, tak to nás hneď enemička zabijú, takže potrebujeme rýchlo. Ako vidíte, vonku je tma, už sa tam spavnujú monštra, už to tam vyzerá celkom zle. Už máme level 18, to uhlie nám riadne lehbili. No mne napadlo, že vonku bolo ešte nejaké uhlie, ale už je tma, čiže sa tam budú spavnovať mobovia. Takže spravíme takúto vec, že spravíme zatiaľ posteľ. Počkaj, môžem tam dať toto drevo? Nice, nech ho na ničom idem. Ideme sa vyspať a keď sa vyspíme, tak sa nám tam nič nebude spavnovať, nie? Však to je najlepší nápad. Dobre, posteľ si bereme so sebou. A vidíte? Máme tu čisto a môžeme si zobrať naše uhlie. Zase veľa uhlia. Akože mrzí ma, že sa mi zmazal ten save. Ja som bola riadne smutná, keď som to zistila, ale tak čo už. Lebo ja som bola pripravená na to, že budem mať trade s villagermi, ale bohužiaľ pokazilo sa to, takže nevadí. Takže ja vás vyzývam na ďalšiu výzvu a to bude, že koľko tu bude lajkov, taký dlhý bude budúci diel. A áno, aj keď bude 100 lajkov, tak diel bude mať 100 minút. Aj minule som to splnila a bolo to veľmi dlhé, takže ľudia, majte sa na čo tešiť. Tomu sa musíme vyhýbať. Vidíte, koľko nám uberá? Meč si musíme spraviť. Sekeru mám. Tak, bam, bam. Skeleton, neštvia. Ešte aj kopu uhlia, to je tak prečo ho nezobrať? Prečo túto situáciu nevyužiť? OK, už máme cez stack uhlia, čo je celkom pekné. Ja tu rada vidím. Tam bolo jedno uhlie, to sa mi v živote nestalo. Tak ja si musím spraviť aspoň... Fakt to je Enderman. Musíme si spraviť aspoň štít a meč. Keďže na to máme veci, tak si to spravíme. Dobre, toto máme na štít, ten si rovno spravíme. Dáme tuto namiesto torčiek. Tak. A ešte 2 na meč potrebujeme. A počujem tu zombíka. Shit. Čuaj. Zlý zombík. Zlý. OK. Nice, máme 2. OK, pec bereme. Spravíme si meč. Počujem tam skeletona aj. To nie je moc... Enderman. Tak. Toto sa mi páči viac. Tam sú majny? To jak som prehodila. Tam sú majny? Dajme tam. Majny sú lepšie ako jaskyne aktuálnej, pretože nemáme nejaký armor. Dobre, bereme toto uhlie, lebo keď sa dostávame dole do hĺbky, tak nebudeme mať žiadne. Tento zombík čo? Tu ide po mne útočiť. Nevadí, ja si zatiaľ zoberiem toto. Iron.
Počúvaj, zombík. Neštví ma. A levely si mi dal dobre. Dík, bračko. Tu je toľko ironov. Ja berem. Jasné, že berem. Hneď. Tuším, že 24 potrebujeme na full iron, ak sa nemýlim. Spawner, tak ten ideme hneď zničiť, ľudia. Ten nebudeme určite potrebovať. Tu bývať nebudeme, to viem na 100%. Sweeping edge? Ale máme, pozrite, brnko, name tag a kop kosti, to sa nám hodí. Toto je nám na nič, to tam môžeme nechať. Možno do budúcna, jak to niekedy využijeme, ale neviem. Dúfam, že tieto miny si pokračujú aj. Dúfam, lebo vyzerá to nádejne. Počujem tu skeletonov a zombikov. Lapis bereme. Ty kokos, normálne som našla lapis a diamanty. Wow, shit! Treba byť opatrný, keď nemáme armor. Lebo príde jeden boom a už je po nás. Už, víte, on buchol úplne si ďaleko od nás, koľko nám ubral. Zlato! On odbuchol zlato, wow. Berem. Nice! Akože nechcem vám nič hovoriť, ale trošku sa bojím. Potrebujem ten full iron. Máme iba 9, to je tak na chest plate. Tu je to nejaké... skeleton, tam neideme, ideme odtiaľ preč. Ne. Ešte aj pavúk. Ideme preč. Preč. Tu je česta. Hneď si ju zoberieme, len to tu osvetlím. Tak, ukáž, čo je v česte. Ďalší name tag, čo sa nám celkom hodí. Toto glowberries, to neviem, na čo nám je, to tam asi nechám. Tam nech si zostanú zombici, my ich nechceme. Pavúk, to je spawner. Ja ich tu počujem tak, kde? Nado mnou, kde si. Vidíte? Oni sú aj na mapke. Sú tam aj tí, čo otravujú. Oh shit. Viete, to je otravený. Dobre, bereme iron. Počujem skeletona. Shit! Tam je ďalší, ne? Tam je spawner. Je to hard bez armoru, nebudem vám klamať. Oh shit. OK, dohylujeme sa. A ideme toto. Ty kokos, to si robíš zo mňa. To si robíš srandu. To koľko ich tu je? What the fuck? Dobre. Som spadla. Oh my god. Toto čo je? Okyblik, berme. Gunpowder, toľko veľa. Sa nám hodí. Minecraft si zo mňa normálne začína robiť srandu. No nič, na chvíľu to tu ukotvíme. No tak neoplatí sa to, máme iba 11 ironov. Musíme ísť hľadať ďalšie, ja som si chcela spraviť nejaký armor, ale to sa mi neoplatí. Nevadí, tak je to aspoň zlato, neviem na čo využijem teraz. Asi na nič, ale tak zoberieme ho. Toto treba rýchlo osvetliť. Tak. To vidím iron hore. Dobre. Ten si zoberieme. Prosím, nech to ešte viac ironu, prosím. Ja ho potrebujem. To si robíš zo mňa srandu, to čo tu bolo v jaskyni? What? To ste videli niekedy? To je nejaké vzácne, nie? Keď sa vám spavne. Koľko máme? 21, ešte 3. What? Nice, máme. Tu aj rodíky. Máme na full. Dobre, ja to tu rýchlo osvetlím. Pôjdeme to dať vypaliť. Ja si chcem nájsť nejaké miesto, kde môžem kopať. Kde budú nejaké uhlie, kým sa mi to bude vypalovať, alebo tak. Tu nič nie, tu je slepá ulica. Tu sa zlakla. Projectile protection. Vlastne potrebujeme. Si myslím, že to je potrebujeme. Dobre, tu sa zatiaľ zakotvíme. Takže tu si dám toto. A ešte si tu dáme PC2. Rozdelíme to do dvoch, nech sa nám to čo najrýchlejšie vypalí. Takže hopa. Tu zatiaľ toto vykopem. Ja som to tu nedal. OK, dobre. Takže ja tu chvíľku počkám, kým sa to vypáli. Vyznajú. A konkrétne Markovi by som chcel poďakovať za... Wow, to som odber počas videa. Tu si robíš piť. Ja točím a on mi dal odber. Čo? To je fakt pravda? Ja tu točím Minecraft Let's Play, hej. A zrazu, proste cez OBS-ko. Počúvaj, normálne, ja mám tú reakciu natočenú, ja som tu normálne skapala. Tak, čo? To je crazy. Nejdeme sa rozptylovať, hej. Dobre ľudia, hej, OK, ideme pokračovať v Minecrafte. Ideme si spraviť full armor, nejdeme sa tu rozptylovať. Oh shit, jak mi dal odber. Dúfam, že sa mi tu naspavnovali inak mobovia, ale tak už som full iron, takže by to nemal byť problém.
Tuto začínajú poriadne jaskyne. Tam sú čo? Ó, ježe diamanty. Už som bola šťastná, chápete? Už som bola šťastná, že tam dia. Tú vodu sme si dobre spustili. Dámy a páni, určite dobre viete, že som sa sťahovala z Kisus až do Banskej Bystrice a preto vám chcem predstaviť jednu firmu. Ak potrebujete spoľahlivé sťahovanie po západnom Slovensku alebo v našom vnútroštáte, tak táto mladá firma vám s tým určite pomôže. Ponúkajú aj upratovacie služby, vrátanie vypratávania priestorov, takže vám pomôžu pekne krásne všetko presťahovať a ešte aj upratať. Za veľmi dobrú cenu si myslím, ceník máte na ich stránke a ich stránku máte tu. Takisto ich Instagram máte tiež tu. Navyše tí chlapci sú takí šikovní, že vám vedia pomôcť s montážou aj demontážou nábytku a na to, že to je tak cenovo dostupné, je to veľmi profesionálne. Škoda, že neexistovali skôr, keby hej, bola by som veľmi rada. Táto firma vznikla vtedy, keď som ja cca začala natáčať v auguste, takže super. Takže tiež by som ich služby určite využila, keby o tom viem. Ušetrí vám to veľa času, veľa námahy, veľa stresu, nemusíte upratovať, máte o všetko postarané. Ako si pamätáte z vlogu, bolo tam dosť stresu pri tom sťahovaniu. A to nemám ja, to majú všetci ľudia, takže určite vám to veľmi pomôže. Je to super príležitosť, ktorú si nemôžete určite nechať ujsť a určite to musíte skúsiť. Veľmi radi vám pomôžu. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte mňa alebo ich na ich Instagrame, máte ich aj dole v popisku videa. Takže toto je naša spolupráca. Oni sú mladá firma, ja mladý youtuber, treba si pomáhať. Takže ja vám ďakujem a poďme na video. Jo, sice nič nevidím, keď tu mám toto svetlo. Ja si to musím otočkovať, lebo cez to svetlo, čo mi tu svieti toxicky. Ja už neviem rozprávať z toho, že mi dal odber, chápete? Naťažíme si redstone. Ešte je diamant! No, normálne, on mi dal odber a ja nájdem dia. What the fuck? What the... Ľudia, môj deň je úplne peckový dneska. Normálne, dneska je 23. Normálne najlepší deň v mojom živote. Tak, okej, tak. Moon má apríli showku v Banskej Bystrici, tak mňa by zaujímalo, že či tam pôjdem, akože by som tam chcela ísť, ale nie som si na 100% istá, či mi vyjdú financie, takže uvidím. Okej, to tu hodím. Dobre, toto hodíme preč, šipy nepotrebujeme ani toto. Tak, tento luk preč. Toto si dáme dole, to budeme určite potrebovať. Fúj, teba nechcem, na čo mi je to oko? Okej, tak. Ty koko, skoro som sa tu zhúčala do tej jamy, čo tam je. Počkaj, musíme to ešte prejsť, obísť. Tu je láva a tam je ďalšia veľká jaskyňa. Toto mi pripomína jaskyňu, keď sme s Billym hrali hardcore. Takže kto z vás počul, ako sme s Billym hrali hardcore, dajte like, alebo to dajte do komentárov, napíšte mi, či to niekto z vás pozeral. Ide k nám zombík, vidím to na minimape. Dobre. Bracho, čo chceš? Nemám všetko. Dobre, trošku to tu osvietíme. Tam už je trošku viac. Tak, ďalší lapis, nice. Tam bol iba jeden iron, okej. Bereme všetky irony, tých máme málo strašne, budeme ich potrebovať veľa, budeme aj stavať, robiť si ďalšie nástroje, sa nám to určite hodí. Ešte nejaké točky máme, dobrá. Mysleli na všetko. Ty kokos, táto jaskyňa je taká veľká a ja ani tu nič nevidím. Dúfam, že som neprehľadala nejaké diamanty alebo tak. Keď si to zoberieme, máme ho málo. Práve mi píše, že nekecaj, pak ti dal odbera úplne. Ľudia, sorry, že to je o tom toto video, ale jo, asi by ste sa tiež tešili. Hell yes. Tieto, proste keď už tu takéto čierne, keď sme dole tie kamene, tak mne sa zdá, že tá ironia tak sa ťaží všetko tak ťažšie. Či to sa zdá iba mne, alebo ako? Vidím to tak, že si ideme spraviť nový krompač. Takže urnej sú pokladám. Tak, nech sa to vypáli krásne. Aha, my máme na to veci, dole ja som Pepeja. Nevadí. Som sa zlekla, že nemáme drevo, shit. Dobre. Máme toho už celkom dosť. To by mohli byť dia. Hello. Ups, to by som nebola ja, keby ma nezapalilo hneď. Počkaj, ale dúfam, že neskapem. Halo. Nehor. Dúfam, že nás to nespalí. Nemalo by. Dúfam. Verím. Dobre, máme tu znovu majny. To by mohli byť aj diamanty. Tu sú asi pavúci zase, nie? No jasné. Diamanty sú tam. Ale najprv zničme tento spavner týchto hnusných pavúkov. Bože, Facebook, prečo mi Facebook hučí? Nice, máme levely. A nemusí sa zasekať v tých pavučinách. Dobre, najeme sa. Oh yes. Diamanty, aspoň 2. Zasa iba jeden. Prečo tu nemôžu byť aspoň 2? Už som si to vypla, lebo už ma nebaví, keď mi tu takto píše. Keby napísal aspoň Moon, že super animácia.
Tu je ďalší spawner, to si robíš stranu. A není. A vyzerá, že asi, hej. A nie, to je ten náš pôvodný. Dobre, tu nič není. A ideme tu rovno pokračovať. Tu by mohlo dať čo byť. Zatiaľ tu je redstone, ten si berieme. Všetko je teraz pre nás podstatné. Ale potrebujeme... Yes, máme na kromp. Máme na krompač, nice. Oh shit, máme už aj... What the fuck? Dobre, teraz máme koľko? 6. Takže máme 3 a 3. Ok, takže máme buď na 2 krompačov, alebo na krompač a ešte dačo. Dobre, tuto je tá jaskyňa, odkiaľ sme prišli. Takže teraz ideme aj naspäť. Idem si zobrať aj to zlato, len som to chcela osvetliť trošku. A zase si trošku potrebujem prečistiť inventár, ty kokso. Ďalšie zlato beriem. Ok, takže máme 6 diamantov, 34 gold, nejaké irony, ty kokso, vyzerá to nádejne. Ešte by som pobrala nejaké irony a išli by sme preč. Ešte poberám nejaké tie redstony. On vybuchol. Počúvaj, ty, jak si sem vyliezol? Uhni, tam si vybuchni, tak. Ich tu vybucháva koľko, ja sa bojím normálne tých creeperov. Bere. Dúfam, že aspoň 2. Prečo vždycky po jednom? Tu nič není, tak si zoberiem aspoň tú vodu. No ale tu si spravíme krompač a zoberieme si... Jak sa to volá? Zasa mi vypadla pamäť. Obsidian. Nevadí. Zoberieme si 4 Počkaj, tak to spravím. OK, takže dámy a páni, vám ďakujem, že sa kúkali až do konca. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, dajte dole koment, že čo by ste chceli vidieť ďalej. Na budúce si spravíme enchant. Chcela by som, aby sme dosiahli tú 30-ku, ten level. A pôjdeme odtiaľto pomaličky von a nájdeme si nejaké miestečko, kde sa usídlime. Takže tuto to vypíname a uvidíme sa na budúce. Čaute!